keby som chcel byť impertinentný, povedal by som, že toto je Fabia od Audi, pretože jeho súrodencami sú Polo, Ibiza a práve Fabia. Ale ak by som to mal povedať naozaj správne a tak ako to ľudia, dizajneri, konštruktéri a hlavne marketing v Audi vymyslel, toto je priamy konkurent pre Mini, pretože jeho cieľovou skupinou sú práve ľudia, ktorí možno úplne klasické a typické Audi nechcú, ale chcú veľmi malú, veľmi veľkú štýlovku. Toto je vyslovene nevhodné auto na slovenské cesty. Bohužiaľ, úplne každá väčšia nerovnosť, jama, priečné veci tomuto autu dávajú rovno do zubov. Audi A1 treba dať priestor na to, aby sa rozguľala. No keď už fičí, bude vás ohromne baviť. Do zákrut pasuje. A teraz rýchlo zapni odber, stlač zvonček a už ti žiadne naše video neunikne. Máme autá, ktoré stoja za klik. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Toto roztomilé auto je Audi A1 Sportback druhej generácie. Hovoriť mu Sportback je však zbytočné, pretože iná ako 5-dverová verzia medzičasom neexistuje. V predošlej generácii to bola aj 3, aj 5-dverová verzia. Tá prvá prišla v roku 2010 a samozrejme, že po 8 rokoch bol najvyšší čas na druhú generáciu. Aj toto auto stojí na platforme MQB. Keby som chcel byť impertinentný, povedal by som, že toto je Fabia od Audi, pretože jeho súrodencami sú Polo, Ibiza a práve Fabia. Ale ak by som to mal povedať naozaj správne a tak ako to ľudia, dizajneri, konštruktéri a hlavne marketing v Audi vymyslel, toto je priamy konkurent pre Mini. Pozrime sa mu na útroby. Pod prednou kapotou sa nachádzajú 3- a 4-valcové motory. Prekvapivo, nekúpite si žiaden diesel, len TSI motory. Toto konkrétne má označenie 30 TFSI a to znamená, že to auto je trošku výkonnejšia verzia 1-litrového motora. 200 Nm od 2000 po 3500 otáčok a 85 kW od 5 do 5,5, teda v našej reči 115 koní. To by na hmotnosť necelých 1150 kg bez vodiča malo stačiť. Či bude, zistíme až pri jazde. Silnou devízou tohto auta by mohla byť pri nízkej hmotnosti nielen dobre jazdné vlastnosti, agilita, čipernosť, ale aj nízka spotreba. Aj na to sa samozrejme počas jazdných skúšok pozrieme. Na teraz skúsme obdivovať auto ako také. Viacerými vecami odkazuje na Urquattro z roku 1984. Auto, ktoré je pre Audi, a nie len pre Audi, legendou v rally svete. Veľmi maličké spätné vonkajšie zrkadlá, naozaj štýlové Audi Sport disky, športové sedadla, napriek tomu, že sa nejedná o extra športovú verziu, ale verziu s doplnkami S-Line. Posed vzadu. To ma zaujíma ako prvé. Predsa len toto je auto, ktoré narastlo do dĺžky o 56 mm. To znamená, že v predošlej verzii nemala 4 a v tomto prípade už 4,03 m. Čiže Audi A1 druhej generácie prekonala 4-metrovú hranicu. Stále je to však malé auto. Ja som malý človek. Pre mňa je to veľmi fajn. Nad hlavou mám miesta tak, že by som mohol pokojne nosiť nielen čiapku, ale aj klobúčik. Pred kolenami tiež dobrých 10-15 cm a to predo mnou sedel kameraman, ktorý je prakticky o hlavu vyšší ako ja. Je tu veľký stredový tunel, dokonca ma až prekvapuje, ako veľký, vzhľadom na to, že v tomto prípade sa bohužiaľ ani neuvažuje s verziou s pohonom oboch náprav. Takže, no, prepiať ich ani šírkovo, ale ani kvôli nohám. Toto auto určite nebude. Kufor.
Ten narastol o 65 litrov oproti predošlej verzii, čo znie ohromne dobre. 335 litrov základný objem, posklopený sedadiel, takmer 1200. To znie veľmi fajn. Mrzutým je, že zvnútra z kufra si zadné sedadla nesklopíte. Na rozdiel od iných aut, tuto je podpalubie naozaj riadne hlboké. Tu by mohla byť plnohodnotná rezerva, keďže naše auto je vybavené nadštandardným soundsystémom, je tu subwoofer. Pozrím sa na to, ako to vyzerá, keď sa sklopia sedačky. Pre dvoch športovo založených mladých ľudí, ktorí by mohli byť majiteľmi tohto auta, by toto mohol byť parameter, pretože sedačky vytvárajú takmer rovnú plochu a ani tie blatníky vnútorné nezachádzajú do toho profilu kufra veľmi, čiže aj seriózne veľké predmety by tu mohlo byť bez problémov možné uložiť. Audi A1 by mala byť hlavne o športovosti. Napriek tomu, že sa to nevolá S1, v tomto autičku sa cítim ohromne fajn, lebo ja mám rád auta so športovým strihom. Posed nižší, tak ako mi to vyhovuje. S-Line sedačky fakt výborné. Volant, ten je parádny, to bez debaty. Virtual cockpit aj pre A1 už úplne sériová záležitosť. 10,25 palca, celkom podrobný palubný počítač, možnosť pripojiť mobilné zariadenie a základnými funkciami ho z volantu, ktorý multifunkčný je k dispozícii, sériovo pre každú verziu ho aj ovládať a navigáciu, ktorú môžete vidieť aj vo veľkom zobrazení. Toto je veľmi fajn. Tuto uprostred rádio MMI je štandardom pre každé auto, ale samozrejme nie s takýmto displejom a nie s takýmito možnosťami. Čiže v tomto prípade lepšia výbava, krásna grafika, viacero možností, možnosť pripojiť auto na internet a nastaviť niektoré z vecí, ktoré by na tomto aute mali robiť rozdiel. Je srandovné, že Audi Drive Select ukazuje aj možnosť zmeny tlmičov. Táto šípka by mohla evokovať buď zmenu svetlej výšky, alebo minimálne zmenu komfortu pruženia. Ani jedna z vecí v tomto aute bohužiaľ nie je pravdou. Asistenty vodiča sú na úrovni tých základných, predsa len je to malé auto. Presence fajn, výstraha o rýchlosti, alebo varovanie opustenia jazdného pruhu. Výplatkové audio je veľmi slušné, v tomto prípade môžete mať až 560W systém, ktorý naozaj ohúri, povedal by som. Prístrojovka vnútri naozaj taká hranatá, ostrá, povedal by som dosť športová a pre Audi možno až mierne netypická. Ale toto auto má nárok a právo vytrčať z tých bežných zaužívaných Audi línií, pretože jeho cieľovou skupinou sú práve ľudia, ktorí možno úplne klasické a typické Audi nechcú, ale chcú veľmi malú, veľmi veľkú štýlovku. To dáva zmysel. Veľmi malá, veľmi veľká štýlovka. No nič, pozrime sa na to, ako to auto jazdí, pretože o tom by mala hlavne A1 byť. O jazdnom zážitku. Že je ten podvozok naozaj tuhý, si uvedomíte pri každom prejazde retardéra. Tie spomaľovače vám dajú vedieť, že toto je naozaj športovo nastavené auto. Napriek tomu, že sa volá Audi A1, nie S1. Ale ak má byť priamým konkurentom a dostatočne dorovnávať ponuku od Mini, iný ani nemôže byť. Aké má na to predpoklady? Nuž, prázdne auto váži len čosi málo vyše 1100 kg, čo je prvý základný predpoklad toho, aby jazdilo dobre, čiperne a športovo. Má dosť nízku svetlú výšku a teda aj nízko ťažisko. Takže aj jeho športové jazdné vlastnosti s kolesami umiestnenými úplne v rohoch karosérie sú naozaj veľmi na úrovni. Ohromne dobre to reaguje na volant, je to tak športové ako Mini. V princípe tie jazdné vlastnosti človek ani nemá šancu rozoznať. Pokiaľ ste na Minikoch urobili nejaké kilometre, a ja som ich teda urobil naozaj nemálo, so zavretými očami by som rozoznal len to, že držím iný volant, ktorý má extra ergonomické tvary.
typické pre Audi. Na rozdiel od Mini však viac cítim prítomnosť trojvalcového motora. Neviem, čím to je, ale v tých autách od VW Group tie TSI motory vibrujú tými malými autami akosi viac výrazne. Aj zvukovo si uvedomíte, že idete na motore, ktorý nemá plnohodnotný počet valcov. No z hľadiska dynamiky alebo tej pružnosti a sily nebudete mať najmenší problém. Ani vo verzii 30 TFSI 200 Nm a 85 kW, teda 115 koní, sú pre auto, ktoré bude spolu s vami, keď ste vnútri jeden, vážiť ledva 1200 alebo s dvomi, povedzme necelých 1300 kg, úplne postačí. Toto má byť špeciálne mestské auto, ktoré má poskytnúť pohodlie dvom mladým, povedzme. Všeobecne je to auto, ktoré je nastavené a namierené presne na tých, ktorí by mohli pozerať po miniku, ale pre rôzne dôvody ho nechcú. Povedzme, nechcú auto od BMW. Ak by to však mali byť dôvody cenové, tu vás budem musieť sklamať. Pretože adekvátne miniky sú o čosi lacnejšie ako A1, prekvapivo. Audi si tak verí, čo sa týka štýlovky a toho malého kultu auta, ktoré v sebe schováva dizajnerské odkazy na Urquattro, auto z 80-tych rokov, ktoré bolo legendou v rally, že už so základnou cenou pre 30 TFSI s 24 000 eurami sa naozaj vôbec nehanbia vypýtať si viac, než by bolo adekvátne. Nehovoriac o tom, že táto zvláštne nakonfigurovaná verzia, povedzme, ktorá síce má nejaké systémy a nejaké prvky komfortu, nedisponuje takými vecami, ako je cúvacia kamera, sledovanie jazdných pruhov, alebo teda slepého uhla, čo pri cene 38 000 doslova udrie do hlavy. Jasné, je to otázka konfigurácie. Audi v tomto smere ponúka takmer nepreberné množstvo možností konfigurovania kombinácií a prvkov výbavy, takže ani naša verzia pri 38 000 eurovej cene ešte zďaleka nie je najvyššia možná výbava. A pritom do tohto auta nevyberiete niektoré veci, ktoré by ste od Audi tak automaticky čakali. Napríklad A1 nedostanete k dispozícii s dieselovým motorom. K dispozícii sú len TFSI motory, čiže benzínové, oturbené s priamým strekovaním paliva. To zabolí. V tomto prípade kombinácia ešte nízkoprofilových 18-palcových diskov kolies s pneumatikami 215-40 bez možnosti adaptívnych tlmičov. Ach, s týmto autom treba mestom a vlastne Slovenskom chodiť ako po špičkách, pretože úplne každá väčšia nerovnosť, jama, priečné veci tomuto autu dávajú rovno do zubov. No ak máte k dispozícii dobré povrchy, ak máte k dispozícii kvalitné cesty, buďte si istí, že tak dobre, ako sa zabavíte v tomto aute za volantom, sa zabavíte naozaj jedine v miniku. Z môjho pozorovania tomuto autu voči miniku v podstate chýba jediné. A to je dedičstvo, alebo taká história. Mini je jednoducho čosi, čo je s nami prakticky 50 rokov. Audi A1 v druhej generácii beží 9. rok. Za ten čas si samozrejme nevybuduje kultový status. Preto je cenovo minimálne odvážne, no štýlom a dizajnom minimálne rovnako pekné. Akokoľvek krásne a štýlovo na 18-kách vyzerá, vôbec vám ich neodporúčam. Stanete sa ich obeťou a vaša peňaženka tiež. Najprv preseknuté pneumatiky, v tomto prípade s galuskovými rozmermi 215-40-18, ohnuté disky a niekedy po desiatkách tisíc kilometrov to už určite ovplyvní aj podvozkové časti, ktoré na toto auto veru lacné nebudú. Ložiská, čapy, ramena, škoda menovať.
Napriek tomu, že opakovane spomínam odkaz na legendu Valtera Rela, ďalšia vec, ktorú v A1 neužijete, je Quattro. Ani nič je mu podobné. A to je až hanba. Tento drobec má motor naprieč, takže by tu mohol byť len systém založený na viskospojke, známy ako Haldex. Žiaľ, nebude. Napriek až prekvapivo mohutnému tunelu v kabíne. Zvuk motora v kabíne budete chcieť pri každej väčšej akcelerácii kamuflovať. Ten na kamošoveru dojem neurobí. A mať hlasnejšie hudbu bude dobrý nápad. Rovno z príplatkového Audia. Vždy, keď sa trošičku viac zošliapne plyn, človek má taký ten Wartburgový pocit. Tu akustiku neoklameme. Aj preto, lebo toto auto, ako je ľahučké, tak aj neoplýva veľmi tlmiacimi materiálmi a ich vrstvami. Auf. Pomoc s tým podvozkom, fakt, že pomoc. To auto doslova dupe po všetkých tých nerovnostiach, ktorými naše cesty oplývajú. Toto je vyslovene nevhodné auto na slovenské cesty. Bohužiaľ. Podľa VLTP normy Audi tvrdí, že toto dokáže jazdiť konkrétne v tejto konfigurácii s S-tronic prevodovkou, čo je inými slovami dvojspojková DSG-čka za 4,9. Kolegovia našu testovaciu trasu zvládli za 5,3, čo vzhľadom na to, ako komplexnú a aj profilom veľmi členitú trasu máme cez Pezinskú Babu, je veľmi slušný výsledok. No keď sa pozriem na palubný počítač, po týždni používania s týmto autom jazdíme za 6,9. Prevažnú časť týždňa ho mali moji mladí kolegovia, ktorí mi samozrejme o ňom dali nejakú spätnú väzbu, pretože toto je auto, ktoré svojím spôsobom je určené ľuďom do 30-35 rokov. A tam ja už dávno nepatrím. 6,9 však už pri jednolitrovom trojvalcovom motore naozaj nepoteší. Čiže možno je to aj otázka toho, v akom režime budete jazdiť. K dispozícii sú v podstate 3. Efektívny, automatický alebo dynamický režim. Na rozdiel od iných Audín, ktoré sme testovali ostatné roky z tej novej generácie týchto aut, tu sa toho tak veľa pri zmene režimov nezmení. V princípe sa toho zmení naozaj veľmi málo. Trošku sa zmení správanie prevodovky, citlivosť plynového pedálu a účinok posilňovača riadenia. Audi A1 by veľmi potrebovalo adaptívne tlmiče. Tu je to samozrejme nastavené kompromisne medzi športovou a komfortnou jazdou. A tak to nie je komfortné, len veľmi športové. Aj na našich cestách prvej triedy budete volant naháňať po ceste zľava doprava, aby auto udržalo smer. A budete mať obavy, aby sa pohár alebo plechovka naplnená viac po okraj nerozliali. V tomto aute sa budete cítiť tak trošku ako v pračke. V športiakoch super. Pre také zážitky na víkend super. Ale od pondelka do piatku vás to sotva bude baviť. Pri tom posed je perfektný, som ohromne spokojný. Ten tvar sedadiel, volantu, tá ergonomia. Malé a stredne veľké postavy si v tomto aute nájdu to svoje dokonalé. Samozrejme, konštrukčne či technológiami A1 veľmi neoplýva. Dorovnáva to však digitálnou stopou. Môže byť stále online, má krásne dva displeje, uhlopriečka Virtual Cockpitu je 10 až 4 palca a uprostred môže byť ešte väčší a krajší systém MMI. Dokáže reagovať na prekážky pred vami a autonómne zastaviť. Tieto dva systémy sú sériové, ostatné už treba priplácať. Prisahám, na väčšine slovenských ciest a miest v tomto aute komfortnú jazdu neužijete. A obávam sa, že ani 17-palcové disky kolies tento neduh nevyriešia. V 16-kách by to možno šlo. No chcete mať na tak krásnom aute, tak krásne dizajnersky zvládnutom, 16-palcové disky a palóny? Asi nie. Skúsim to v režime Sport, respektíve v tomto prípade Dynamic, ale automaticky musím deaktivovať start-stop systém. Auto na to nemyslí a nerobí to.
nemôžem sa zbaviť úsmevu. Prosto je to taká malá hračka. Auto, s ktorým nechcete cestovať, keď v ňom budú štyria. Auto, s ktorým sa chcete zabávať, keď v ňom budete sami, pri najvyššom, dvaja. Bože, ten zvuk je hrozný. Fakt, že hrozný zvuk. No a pravdu povediac, na bežnú dynamickú jazdu to bude. Ale tých 200 Nm na športovú jazdu nestačí. Audi A1 treba dať priestor na to, aby sa rozguľala. No keď už fičí, bude vás ohromne baviť. Do zákrut pasuje. DSG sa správa úplne štandardne v tomto prípade, to znamená, že nijako športovou jazdou alebo tými kopancami, trhancami neohúri, pretože tu prakticky žiadne nie sú. No nemôžem sa zbaviť pocitu, že šoferujem veľmi moderný Wartburg. Mrzí ma to, ale ten zvuk... Z 0 na 100 to ide za necelých 10 sekúnd. To nie je bohvie aký výkon. Naozaj mám dojem, alebo na jazyku povedať, že to auto je astmatické, pritom má turbo, to nedáva zmysel. Ak by ste už A1 chceli kvôli prípadným športovým schopnostiam k tomu výborne vyladenému podvozku, dobre nastavenému riadeniu, kvalitným brzdám, k tomu všetkému potrebujete výkonnejšiu verziu. Ak nie 40, tak minimálne 35. Audi A1 je Fabia za cenu Superba. Možno sú vo svete miesta, kde je ohromný problém s miestom na parkovanie a na jazdu v mestách. A zároveň tam veľmi záleží na tom byť šik, teda mať prémiové veci a dobre sa s nimi ukázať. Slovensko a Česko medzi ne však nepatria. Zatiaľ. The place I rep, I put my heart and soul into the very death. As I walk, people staring, they're like, how this kid swagger so tight? Oh my god, I'm a money making machine. Inquired all the time, questions pop up. Where I'm getting that green, they wanna know where I go, what I do, where I'm at. Click clack, recommend you stay back. I'm a crazy made man for you yet to discover.